Ahojte, vitajte pri možno prvom letnom vlogu. Ja teda dúfam, že leto už začalo a že zimné dni sú už dávno za nami. Tak a my už máme konečne dneska vonku 30 stupňov, takže ono je aj takto po obede, fakt už podvečer krásne teplo. Trošku fúka vietor, len na slnku je výpek, takže mám taký madrac v tieni a idem si tu čítať knihu a chcem vám ukázať, aké knižky som si teraz nové kúpila. Takže jedna sa volá Vhadzovanie puku, tá je extrémne hrubá, tak dúfam, že bude dobrá a túto som už začala čítať, Ačko za lásku, tam už som za polovicou a musím povedať, že tá kniha je brutálna. Fakt jedna z najlepších kníh, aké som v poslednej dobe čítala. Je to romantická komédia, ja som sa aj nasmiala na tej knihe a fakt ma hrozne baví. Ja vždy, keď mám voľnú chvíľu, tak idem a čítam si knihu. Ja reálne už nejak inak netrávim voľný čas, len proste s touto knižkou mám ju, ja neviem, pár dní a už však vidíte sami. Takže odporúčam túto knihu určite. A musím sa vám pochváliť, že budeme mať tento rok peknú úrodu jahôd, už ich je pomerne dosť. Tak budeme mať veľa jahôd, teším sa. A zasadenú máme aj cibulku, takže tá už sa kde tu tiež klube von. No a tu sa zatiaľ nedieje vôbec nič, ale skúsili sme zasadiť melóny, červené aj žlté. Tak som hrozne zvedavá, že či nám nejaké pôjdu. Tu sme dávali aj fazulu, hrách, tak uvidíme. Na tento moment som ja úprimne čakala asi od októbra, kedy zase bude leto, takže pre mňa sa už proste leto začalo. Už býva tak 29-30 stupňov. Ja som úplne spokojná. Chcem vám ukázať ešte nejaké drobnosti, ktoré som si včera kúpila v DMke. Ale mám tu pomocníka. Tak. No tak poďme na to. Kúpila som tento krém Indulona originál. My to používame s priateľom na celé telo po sprche, takže to tiež môžem odporučiť. Potom som si kúpila takúto takúto zubnú pastu. Úplná klasika. Odličovacie tampóny. Ja kupujem vždy inak tento obrovský sakel, pretože sa to oplatí. No a potom tu mám asi už len tieto dve veci. Jedna sú tieto trubičky, slaný karamel. Minule som mala tie pistáciové a boli výborné, nechaj to. Boli výborné. Takže chcem ochutnať aj slaný karamel, no a potom som si zobrala tento Drichlor proti nadmernému poteniu. Tak, to som zvedavá. No a to je všetko. Pre teba nemám nič. Či už si mal pamošok? Toto je taký maznáčik, on sa hrozne rád príde pritúliť a strašne sa chce vždycky nechať škrapkať a hladkať. To keď prestanete, tak hneď do vás drgá, že musíte začať od znova. Tak. Ešte som vám zabudla ukázať, že som si kúpila tento tekaný čaj. Má to byť ako ľadový čaj, že sa to zalieva vlastne studenou vodou. A ja som si to včera už hneď ako sme prišli domov spravila. A som akože trošku sklamaná. Na jednu stranu to vôbec nie je sladké, čo je fajn, ale malo to mať aspoň nejakú chuť. Proste reálne to nejakú chuť ani nemá. Máte pocit, že pijete čistú vodu. Trošku zafarbenú, takže neviem, ako určite to domíňam, tak už mám jedno, či pijem čistú vodu alebo toto. Skúsim dať možno menej vody, či to bude trošku iný rozdiel. A neviem, toto zatiaľ neodporúčam. Ak príjem na to, že v menšom množstve vody to bude lepšie, tak vám dám vedieť. A toto je taká naša realita. Takéto guče chlpov máme momentálne úplne všade. Tým, že máme ešte vlčiaka, ktorý teraz takto strašne polzne. Takže non-stop vysávať, česať ho
a jeho len pohľadkáte a toto proste z neho vypadne, ale miliónkrát väčšom množstve. Černý papaj. Mne kúpil priateľ ešte v meste tieto nádherné ružičky. Ja som vám ich natáčala už pred pár dňami, ale ja som to nahrala bez zvuku. Takže ja to teraz pri strihaní ešte dotáčam, takže tie ružičky už sú také trošku poschnuté a táto sa zlomila. Ale stále sú krásne. Ešte ich skúsim trošku zrezať, ale neviem, či ich ešte nejak nadlho zachránim a možno im prihodím trochu ľadu do vody. To vraj kvety vzprúží. Takže mi tu robia hneď takto krajšie prostredie, no a vzadu vidíte, že mám rovno nachystanú knihu Ačko za lásku, čo som vám spomínala, fakt to čítam stále a tam už mám pripravený k tomu čaj, takže si idem chvíľu čítať. A ja som dnes zostala strašne prekvapená. Ja som vám včera natáčala tieto jahody a dneska už je jedna takto krásne červená. Ešte musí dozrieť trošku, ale nechápem, nečakala som, že už dneska, teda na druhý deň od toho, čo som vám ukazovala, tu bude červená jahoda. Zatiaľ je jediná, ostatné sú všetky malinké zelené, ale tak toto ma extrémne potešilo dneska. Chcem vám ešte ukázať a odporučiť tento hydratačný čistič na pleť. On je na normálnu až suchú pleť, ale je brutálny. Ja mám teda zmiešanú pleť, ale je fakt skvelý v tom, že ja tú pleť mám tak strašne čistú, až proste nechápem, že som to mohla nepoužívať kedysi takéto čističe. Takže úprimne toto 100% odporúčam, fakt. Mám extrémne čistú pleť hneď po vyčistení a vidím to aj na dlhodobom účinku, že fakt tá pleť je úplne iná. Takže ak hľadáte dobrý čistič na pleť, tak určite by som skúsila od tejto značky. My sme včera s priateľom zbehli ešte na nejaké nákupy do mesta, tak vám ukážem, čo som si kúpila v Krope. Ja som aj zabudla, že aj priateľ si niečo kúpil a on si kúpil toto tričko, ktoré vyzerá fakt v reáli veľmi pekne. A mne kúpil priateľ toto tielko, nádherné srdiečko a stálo len 2 €, ako ono je tu taký flak spravený, ale ja mám brutálny odstraňovač škvrn, ja vám ho ukážem a ten dá dole totálne všetko. Olejové škvrny z ovocia, úplne všetko, zažutnuté trička od potu, fakt akože všetko odstráni, takže ja verím, že aj ten flak dá dole. No a potom takéto úplne obyčajné teplákové kraťasy, na zadku sú také srdiečka. Budem to nosiť pravdepodobne tie kraťasy len tak, že na doma, ale to je úplne v pohode, takže tak a tie kraťasy vlastne stáli 12 €, tak to som netušila. Tým, že mi to kúpil priateľ, tak som sa na cenu nemala ani šancu pozrieť, takže mu ďakujem. A teraz ako odstráňujem cenovky a vravím si, že to idem dať do prania, tak mi napadlo, že mne doprala práčka už možno tak pred hodinou, takže idem sa pozrieť, v akom je to stave, ak to bude v pohode, alebo možno pred pol hodinou, tak to idem vyvešať. No a toto je ten odstraňovač škvrn, ktorý som vám spomínala. Fakt dá dole úplne všetko. Mne ho poradila sestra, ja som si ho zamilovala. Ja som ho poradila ďalej a všetci to používajú. Všetko tým zíde dole a zároveň je to šetrné, pretože na miesta, kde to nasprejujete, tak to vôbec nevyderie tú látku. Len to proste odstraní tie škvrny. A ja som si slúbila, že sa konečne začnem viac hýbať, keďže do fitka nechodím už asi od novembra. Je mi extrémne teplo, potím sa už aj bez toho, aby som sa vôbec hýbala. Ale ja ak nezačnem, tak proste nezačnem nikdy. Čiže buď teraz, alebo nikdy. A chcem vám ukázať, aký krásny rúžový kettlebell som zohnala v Sinsai. Takže si idem teraz zacvičiť, dopotiť sa ako úplne prasa. Ale idem do toho. Ja som totižto došla do bodu, že sa nehýbem vôbec. Sama proste s haukačmi veľmi na prechádzku nechodím, takže to nám pomáhajú priateľovi rodičia, kým sa úplne nevylieči.
a tým pádom ja proste nemám pohyb, nemám prechádzky, do fitka nechodím a nerobím, že nič. Moje telo je už totálne stuhnuté, extrémne ma bolia kríže, ale to z toho proste, že sa nehýbem. Takže potrebujem teraz začať cvičiť, chcem začať skákať na švihadle. Chcela by som začať možno trošku behať, to ale neviem či sa dokopem. Pridať tie prechádzky a proste fakt hýbať sa. A do fitka sa mi proste teraz samej chodiť po večeroch nechce.